Čech, pracující na Slovensku, žijící v Maďarsku, ktorý zháňa jarabinový kompot, alebo strom kdekoľvek. Krásne, príjemné popoludne želáme. Vítajte na jedinečnej kulinárskej gastronomii show. V tejto chvíli som sa rozhodol, že môj príhovor bude taký na úvod neformálny, alebo ako pripraviť takýto smash burger. No, hlavne je kvalitná surovina a čerstvosť toho mesa. Ale obidve máme spoločné to, že sme matky, amatérky, ale to, čo robíme s vášňou a naozaj so srdcom. To tak, Výška Králiková a Peter Duranský. Nech sa páči, postavte sa u nás v našej príjemnej reštaurácii, kde sa práve dovarilo. Je Richard Kopča zo strednej školy, ako som spomínala. Môžeme ho privítať potleskom. Ale Peter tu zostal práve ako človek, ktorý bude aj obmeňovať. Národné kolo Oktober Slovakia, ktoré sa bude konať 29.10., čo je už skoro v Banskej Bystrici. Že nebudete v škole. Teraz ideme na to telacie. Cemenom a ideálnom citrónovým gelom. A je to v podstate na taký ten čerstvý efekt. Vychutnávajte naozaj so všetkým, čo k tomu patrí a vy ostatní môžete zatiaľ len chvíľku zavidieť. Dobrý den. Ahoj, Janošku. Jona Podkivánov. Lahodnú divinu. A opäť poďakujeme nášmu partnerovi, výrobnému závodu Bitfood Kralupy nad Vltavou. To je v Čechách. To je v Čechách, áno. Vltava, áno. Ale kedysi to bolo v Rakúsku-Uhorsku. Ja, opečežou a my si tam udělali krásný opečánky, je krásně to vypadá, opečánkování. A pěkně to takhle přeliváš tím tukem, aby to bylo tak pěkně lesklý. A tím pádem, když to takhle přeliváš, tak to rovnou i zahřejváš. Když některý kuchař říká, nesmí musíš z jedné strany a z druhé strany. Já si myslím, že je dobrý to pěkně takhle odláčet a přelivat tím horkým tukem, a tím se to vlastně propejká kompletně. Nemám tady troubu, takže já bych to dal takovýhle pěkný flák, když jsem dal na chvíli do trouby.